Ahojte priatelia. Prvý dojem z KMS-ka ste mnohí určite nadobudli vďaka zadaniam. Tretí dojem z podcastu môžete nadobudnúť tiež vďaka zadaniam. A teda, ako ste isto pochopili, tento podcast bude o zadaniach. Mojím dnešným hosťom je Matúš. A práve Matúš pracoval v posledných rokoch na zadaniach a rozprávkach. Tiež sa napríklad dozviete, aký nový zvyk nabral počas tejto pandémie. Tak poďme na to. Ahoj Matúš, jak sa máš, jak žiješ? To už akože mám teraz odpovedať, či ešte sú milé keci. Mohol by si. Aha. No tak fajne sa mám. Predstav si, že som teraz po dlhšej dobe bol normálne, že na prechádzke. Lebo dnes je ešte ten prelomový deň, že v Nitre netreba mať ten papierik, ak je testový, lebo sme najprv boli ten lepší okres, potom nás šupli do horšieho, ale povedali, že nepotrebujeme papierik. A až o týždeň zase budeme potrebovať papierik, tak dnes som mohol sa ísť prejsť, tak to bolo také super. A tiež som sa mohol ísť aj prejsť, pretože už konečne mám po skúškach. Ja to ani nesledujem, tieto one papierikové veci. A tak ja vám dojem, že tu v Cetine, keby si poviem, že idem sa prejsť, tak akože nemám ak to kde zastaviť, že hej, halo. Akože ani tu proste idem na pole a s obsom a tam je to každému jedno, ale taký zlý pocit mám, keď porušujem pravidla. Hej, jasne. Tak sa te spýtam takú vec, že ako si sa dostal ku KMS-ku? No ku KMS-ku som sa vlastne dostal tak, že sa to všetko ešte začalo pri Pikomate. A akože potom nejako tak plynulo z Pikomatu som prešiel k riešeniu KMS-ka a od riešeniu KMS-ka som nejako tak plynule prešiel k vedúcovaniu KMS-ka. S tým, že vlastne som si nevedel nejako vybrať celkom školu. Už keď som bol starejší a bolo si treba vybrať školu, tak som išiel Jožovi na seminár, respektíve na diskusiu, že prečo je Matfis super a povedal nám, prečo je Matfis super. A tak som si povedal, že Matfis je super a idem na Matfis. Potom akože keďže som na izbe s Jožom, tak už nejako plynule som prešiel do toho KMS-ka, lebo proste keď vás každý druhý deň otravuje, že ja počuj, nechceš otravovať, tak už raz sa podvolíš a potom zase ideš na pivo a tam je kika a tá, že a počuj, nechceš ísť na sústredko, tak po štvrtom pive sa už podvolíš hocičomu, takže takto. No ale v skutočnosti teraz trošku klameš, lebo ja si akože pamätám, že už bola vyberacia chata v lete, akože predtým, ako si býval s Jožom a predtým, ako som ťa ukecala, že pod nás sú stredko a už tam si bol taký, že jasne, idem robiť KMS-ko a bol si, že a idem robiť zadania, že budem písať rozprávky a už si sa rovno do toho aj pustil, takže akože teraz trošku klameš, priznaj to. Vlastne áno, ja som bol už vtedy aj na tej chate, máš pravdu, no. Neviem, ja som akože vtedy bol veľmi aktívny a potom cez semester proste som bol zavalený školou a že no, kašlem vám to. Hej, no odrazu akože Matfis sa objavil, že tu sa treba učiť, tu treba niečo robiť, no. Matfis není akože až bežne úplne len srandička, že ha, robím si KMS-ko a popri tom nejaká škola. No mne akože dosť ten Matfis bol tak prezentovaný od tých geniálnych vedúcich, že proste akože to je chill, že akože tam sa učí matika, jak na strednej sa učí matika a akože to tak na tých prednáškach ponímaš, čo sa tam deje a všetkému rozumieš a potom na cvičeniach si prerátaš tie úlohy a všetko vieš a potom akože to ide a nejde. Akože podľa mňa tá matika prvý pol rok tak pomerne aj je, akože informatika asi nie, lebo však informatika sa moc akože neučí na stredných, že to asi bolo veľa vecí nových, ale tá matika podľa mňa nie je až taká akože drsná. Neviem, pre mňa boli dosť drsné akože tie veci, že matice a limity a toto, že to som akože nevedel moc. A však naučil si sa, už prežil si až do druhého roka, už dokonca do druhého semestra druhého roka. No a teda ja som spomenula, že ty si už akože na tej chate vyberacej si tak akčne išiel do toho, že idem robiť zadania, idem písať rozprávky. K tomu ťa čo viedlo? No akože pre mňa tá vyberacia chata bola ako taký ten prvý moment, kedy som mohol začať niečo s KMS-kom robiť, že proste som si povedal, že s Pikomatom nechcem nič robiť, lebo tam sú moc malé deti a s tým proste nechcem robiť, ale že s KMS-kom by som proste chcel vedúcovať, lebo tí vedúci mi prišli strašne cool na sústredkách a takto.
A tá vyberacia chata proste bola taká prvá možnosť, kde ísť, a dokonca to bolo ten rok zadarmo a jedlo tam bolo zadarmo, takže proste nebolo o čom, prečo tam neísť. Inak teraz som musel vyznieť ako strašná socka, že proste som išiel na KMS, lebo to bolo zadarmo, ale... No, to nie len, že si vyznel, ale teraz si všetci myslia, že aj si. Toto vystrihneme. No, určite nie. Nič nebude. Matúš je socka, end of story. Teda, nie end of story. Pokračujeme. Šiel si na vyberaciu chatu, lebo bola zadarmo. A čo si chcel ďalej povedať? No ďalej som chcel povedať, že tam pasovali algebrou za kamasáka. Tam to bolo celé také mystické a tak. A potom, čo sa akože ďalej dialo, je, že tie zadania sa vybrali a ja som bol strašne taký, že ale tieto kekle, ono, jak som to nevedel ako účastník počítať, tak stále to neviem ani ako vedúci počítať a dosť som tam bol taký zbytočnejší na tej chate. Takže skúsim akože robiť s tým, že tie zadania teraz sformátujem, dám ich pekne do toho letáčiku, ako to býva prvú sériu, a vymyslím rozprávky, a potom večer sme akože vymýšľali rozprávky na tému nejakého uhorského kráľovstva a celé to bolo postavené na tom, že tam dáme čo najviac panov na vedúcich. A myslím si, že niektoré sa nám aj celkom vydarili, ako napríklad, keď tam bola úloha o štyroch rytieroch, ktorí sa volali... Ja najviac pamätám. Ktorí sa volali Zending, Liu a David. Pre tých, čo ste nepochopili, tak existuje človek, ktorý sa volá presne týmito štyrmi menami. A je to vedúci KMS-ka. A ešte, neviem, ešte tam bolo nejaké fajn, nejaké bitka pri Muháči, ale už nepamätám si až tak vedúcich, čo tam boli. Áno, ale akože bolo to veľmi premyslené, že podľa mňa to bolo tak o 3 úrovne vyššie oproti iným zadaniam, čo máme bežne. Je to možné. Že to v skutočnosti, aj ja som si uvedomila, že keď si prišiel a dal do toho toľko energie, koľko sme tomu asi predtým nedávali, že odrazu tie rozprávky v tých zadaniach, akože aj sú o niečom, není to, že Jeffo opravuje strechu a odrazu mu odfúklo škrydlu, ktorá má tvar rovnoramenného trojuholníka ABC a nejaké čiary. No, čo si ja pamätám, je, že najlepšia rozprávka, čo som zažil, akože v úvodzovkách najlepšia, ale súčasne aj najlepšia, že Anička sa na pieskovisku hrala s formičkami, ale formičky si zabudla, tak sa hrala s logaritmami a bum, proste kekel výraz a toto vypočítajte. A ja zrazu taký, že na strednej, že no akože spolužiaci, že čo je to KMS-ko? A ja, že no KMS-ko to sú takéto zadania, a oni, že no tak to si dobrý autista, keď akože takéto veci tam robíte z vrhlosti nechutné. A ja, že no, že nie, že by nie, ale tak... Aké rozprávky mali, také tam dali. No. Áno, to podľa mňa bolo také, že sme boli lediví a na tomto sme si tak akože trochu ujíždeli, že nám to prišlo vtipné. A boli sme, že však možno aj deťom to príde vtipné. A neviem, tak boli také zadania, hej, že boli. A neviem, to možno, teda, že ja si ešte pamätám, že takéto odveci zadania začali vtedy, keď bol taký pol rok, teraz možno prezradím veľké tajomstvo, že keď boli v šifrách, v zadaniach šifry, čo bolo niečo ako, že to, čo sme netušili, hej, že bolo zadanie, bolo pomerne divné, hej, a boli v ňom šifry, a to sme nevedeli, a potom bolo letné sústredko a tam proste bola šifrovačka a odrazu prišiel nejaký vedúci a dal nám zadania KMS-kami, že prosím, a potom niečo, aha, tam sú šifry, aha. Okay. Hej, také som aj ja raz zažil na nejakom KMS-ku. Jo, a teraz dáme akože taký ten disclaimer, že v terajších zadaniach nie sú šifry. Na čo? Budú možno riešiť a hľadať a možno niečo nájdu. Inak akože to som si niekedy aj povedala pri niečom v rámci suši, že dajme proste takú šifru, že bude to nejaké video, vôbec tam nebude šifra, len kopu náhodných vecí a že deti v tom určite niečo nájdu. Však, jasne, lebo... A to tak akože možno aj bude fungovať. Možno niekedy, keď budem mať príliš jolo náladu, niečo také spravím. Ja som si ešte teraz pri tých zadaniach, čo sme mali akože tých uhorsko-maďarských spomenul, že ono, ako sme ich písali tam tedy na chate,
kedy som to hlavne ja s Majou vymýšľali, tak postupne postupoval čas a už proste sa tam začali objavovať také tie politické narážky ako víťaza, stožiara podobne. No a akože ono to tam aj tak z polovice ostalo a potom sa stalo proste to s nábojom, kde a boli to bol Danko, potom, hej? To, bolo, to boli Dankové lodičky a potom akože, že no ale fakt takéto zadania asi nemôžeme robiť, keď je to proste problém takéto mať zadania. No a tak no. Sa to akože ešte aj celkom vyretušovalo, ale no tak jeden názov jednej úlohy ostal, že Kráľovičová manifestácia stožiarom, kde akože po veľkolepom víťazstve si proste generál na jeho počesť postavil stožiara, tu už mi sa to aj objavilo v komentoch na Zomri pod tými onými nábojovými, čo boli. Je to možné. Ale odtedy už odvtedy si... úplne proste politika vymizla. A však dávame si pozor, lebo trojste sme apolitickí a na čo si robiť problémy. No a čo je taká akože celkom milá vec, keď robíme tieto zadania a píšeme tieto rozprávky, tak mnohokrát to funguje tak, alebo fungovalo, keď nebola korona, že sme sa tak stretli na nejakom pive alebo kľudne na chate sme sa len tak rozprávali a sme si akože šli nejaké úplne kraviny, že čo by mohlo byť v zadaniach a sme vymýšľali rozprávky. Máš nejaké najobľúbenejšie zadania? Či to už boli tieto uhorské, či ešte nejaké iné máš také, že si no tie uhorské boli určite najprepracovanejšie, že tam som sa s tým najviac vyhral. Mhm. Ale potom akože aj toho roku leto celkom bavilo robiť, že tam viac menej som založil takú facebookovú skupinu, že zadania a vždy som akože, že počuj Adam, ty toto za rozprávku, počuj Tomáš, ty toto za rozprávku, ty toto a každý tak dostal nejaké dve, tri úlohy, to sa za rozprávku, ale potom tie Tomášové, Žanetové som prerozprávkoval a potom to akože vyšlo a ako celkom vtipné veci tam vznikali, lebo každý vedúci dostal tak, že dve rozprávky si urobí a potom akože to malo kvalitu proste, že dal do toho srdiečko. No, daj nejaký konkrétny príklad, že čo bol taký akože dobrý vtip. No, akože celkom sa mi páčili proste tie neandertalské, keď tam boli, že tam bolo podľa mňa dosť vtipných náražok na vedúcich. Ale neviem si už spomenúť popravde. Iba si pamätám, že ma to bavilo, no. A z tvojich účastníckých časov máš nejaké akože výrazné spomienky? No pamätám si tie, keď ty si išiel na Erasmus a Jožo išiel na Erasmus a potom som bol v TF, že Jožo je tu, veď on bol na Erasme. A však ja som bola tiež v Dánsku a bola som tu. To je však celá iný príbeh. Nezaužíval si si nejaký nový zvyk teraz počas korony? Aby no, si sa nezbláznil. Že no, asi ten zvyk, ktorý som si najviac zaužíval, je proste, že viac papám, ako som papal, keď som bol na intráku. Dobrý a... zvyk, no. To sa oplatí. A to sa úplne proste opla, že za tento semester som pribral 41 kreditov a 5 kg, takže... To ja úplne, som sa zlakla, že už poviem 41 kg, že to bylo, že uf. Ale nie, a teraz proste akože idem úplne, že čo som začal papať a tak proste, že to asi není dobre papať, to nebudem teraz papať a snažím sa proste aspoň nepribrať k ďalším kreditom aj kila, ideálne to schudnúť naspäť. Jo. Teraz toto. Veď ešte aj tak tento letný proste bude taký iš a eh, že nemyslím si, že by sme išli do školy, takže. Jo, ani ja si to nemyslím. No, ty už ani nepôjdeš do školy, Kika. No, asi nie, ale vieš, aj do roboty nechodím, hej, že z domu pracujem, že ja som bol asi 5 dní v robote zatiaľ, čo tam pracujem. A je to také. A ešte ako, že teraz, jak som doma, tak som sa proste také veci naučil, ako, že trochu variť, že zemiaky si urobiť a omeletu si urobiť a proste takéto triviálne veci, aby som neumrel hladom, keď som sám doma a potom ešte psa som dosť vycvičil. To čo znamená, že si vycvičil psa, čo vie spraviť? No, on akože predtým vedel také nepekné veci, ako napríklad kňúrať a žebrať pri obede, pri večeri. A som ho vycvičil tým, že už to nerobí, keď mu poviem, aby to nerobil. No, a čo máš za psa? Weimarského stavača máme, to je jak výžla, ale také sivé to je. No, dobre. Daj nejakú múdrosť, nejaké posolstvo na záver. Aha, posolstvo na záver, no tak to popremýšľam.
Od nikoho iného som toto nechcela, ale som si povedala, že ty si mladý a ešte sa necháš. Noste respirátory a noste aj na nose. To sa oplatí. Dobre, ďakujem Matu, že si tu dneska so mnou bol. Dúfam, že sa ti páčilo. Aj ja som sa rád túto ukázal a fajn sú tieto podcasty. Pokračuj v tom, Kika. Dobre, ďakujem. To je. Ďakujem, ak sa páčia aj deťom a vlastne celkovo ľuďom, ktorí ich počúvajú, tak asi budem. A vlastne ty ich robíš pre deti či pre vedúcich? Ja ich robím pre každého, kto ich bude počúvať, ako ho zaujímajú. Takže. A čiže keď budem kandidovať o 20 rokov do politiky na špeciálneho prokurátora a pôjdem na tú previerku, tak akože toto si tam budú tiež púšťať, hej? Je to možné. No a teraz znova si dám nejaký donahratý koniec, ktorom poviem, že dačo ďakujem, sledujte nás za nejaké milé keci a majte sa pekne, počujeme sa na budúce. Môžeš aj povedať, že čaute alebo tak. Čaute alebo tak. OK, dačo bude. Čaute, čaute, žite dlho a prosperujte. Tak teraz už viete, čo je Matúš Zač a ako to funguje so zadaniami v KMS-ku. Ak sa chcete dozvedieť viac o KMS-ku a o nás vedúcich, tak počúvajte tento podcast pravidelne. Bude vychádzať v pondelok o 6. večer, alebo sa o to aspoň budeme snažiť. A teda, či už si nás nájdete na YouTube, na KMS stránke alebo na Inkory. My budeme radi, že nás počúvate. A ak chcete, aby to bolo lepšie, tak nám zanechajte feedback. Majte sa, počujeme sa na budúce. Počujeme sa na budúce. Počujeme sa na budúce. Počujeme sa na budúce. Počujeme